všetko bude. A koľko máš rokov? A si to zmakla celé? Super, super. Zvládnu to úplne lajtnici, ako ja. Pohoda, úplne ľahké je to. Však. Krásne. Dá sa to v pohode? Úplne sa to dá v pohode. Je to aj pre takých, ako som ja, úplne lajtníkov, že aj pre náročnejší nájdu tú svoju cestu, ale je to úplne...